mám 35 rokov, mladšia už nebudem. Nevedel som si predstaviť, že by mali prísť deti. Chcel som si ešte dokázať, že viem byť úspešný. Toto je Stano, môj spolužiak z výšky. Povedal, že ma priberie do jedného biznisu ako parťaka. Niečo mi na Stanovi nesedelo. Ty mu na to naozaj chceš dať peniaze? Povedal mi, že keď mu tento kšeft vyjde, potom konečne príde na rad rodina. Zaslúžiš si byť šťastná? Boris sa mi už 2 dni neozval. Neviem, čo sa deje. Rodinné prípady. Už teraz na Vojo a v stredu o 18:00 na Markíze.